roku? Bol tu niekto v minulom roku? Ja, ale nepočul som. Aha, ty si neprišiel, že? Fajn, to aj stojí za to, nejdem tam. No dobre, takže je tu malý počet vás dneska, takže dúfam, že si z toho dosiete čo najviac. Každý z vás niekedy počul o mentálnom trénerovi, alebo čo je mentálny coaching, alebo takéto niečo? Nikdy? Áno? Čo si napríklad počul? Proste to tak má povzbudzovať hráčov. Napríklad, hej, že nejaká motivácia. Dobre, čo ešte také? Čo myslíte, na čo je mentálny tréner? Prečo je mentálny tréner v športe? Má psychiku? Napríklad? Čo tým myslíš tú psychiku? Keď je psychicky dole. Napríklad, že pozbudiť aj nejakým spôsobom vysvetliť veci. Stres napríklad, keď má hráč, hej, takéto niečo. Máte stres niekedy zo zápasu? Kto má stres, nezvihne ruku? Druhá väčšina teda. Ty si povedal, aj ty máš stres takisto? Skoro všetci teraz zvihli ruku. Aj ty si mal stres pred zápasom, hej? Mám stále. Takisto aj ako futbalista bývalý, tak ja som mal takisto stres zo zápasov. Takže je to úplne normálne, dneska si povieme trošku niečo o strese. Ako to funguje, že prečo som niekedy v strese a niekedy som není, prečo si niekedy tréning užívam a niekedy sa mi na ten tréning nechce, prečo idem niekedy do zápasu odhodlaný a niekedy, že ježiš, čo tým budem robiť. Za tým sú určité princípy. Počuli ste niekedy o princípu gravitácie napríklad? Keď chytím tú fixku a pustím mu k zemi, tak tá fixka klesá. No. Hej, lebo je tu princíp, no. No, čo teraz? Je to princíp gravitácie, zemskej príťažlivosti, OK? Každý tento princíp poznáme, to znamená, že všetci ho rešpektujeme. Ten princíp je neviditeľný, ale všetci vieme, že tu je. Bývate niekto na vrchnom poschodí teraz tuto? Alebo kde bývali? Bývate tu, že? No, tak nikto nebude z tretieho poschodia skákať, lebo vieme, že minimálne by ste sa dolámali, tak použijeme schody, že? To je ten princíp gravitácie. Prečo to hovorím? Hovorím to preto, lebo existujú aj určité princípy, ktoré sú za tým, ja hovorím, že za ľudským prežívaním. Existujú princípy, dobrý deň. Existujú princípy, ktoré sa skrývajú za tým, ako my vnímame realitu. Princípy, ktoré hovoria, že niekedy som v strese a niekedy som nie v strese. Za tým sú tie princípy. A človek, keď objaví tie princípy, tak nebojuje so svojimi emóciami. Okay? Čiže nebojujem so svojou náladou. Je tu niekto taký, kto ide do zápasu a je vždy dobre naladený? Vždy? Vždy. Si vždy dobre naladený? Vždycky si ten sebavedomý, ten istý? Áno? Tak ty si šťastný. Okay. Predstavte si, hoši, že toto je nejaká krivka emocionality. Krivka našej nálady. Okay? Desiatka, to vyzerá nejak takto, že sme úplne vysmiatí. V tej spodnej časti to vyzerá nejak takto. V minulom roku, preto som sa pýtal, že v minulom roku som vám dal určité techniky na to, ako možno si urobiť dobrý pocit, alebo ako sa zbaviť stresu a tak ďalej. Teraz to nerobím s klientami a nedávam to ani dneska. Čiže predstavte si, že táto krivka, ktorú som nakreslil, to je to, že sa nám niekedy mení nálada v čase. OK? Nie niekedy, ale sa nám vždycky mení. OK? Skrátka, niekedy sa cítim úplne, že sebavedomý, istý, keď to dáme do športu, a niekedy sa cítim, že ježiš, čo bude, neviem, či podám dobrý výkon, blablabla. To je ten stres spomínaný. Okay? Každý jeden z nás sa cíti niekedy takto, každý jeden z nás sa niekedy cíti takto. Čo je s výnimkám, teda ty si povedal, že ty sa cítiš stále dobre, ja keď tomu neverím. Okay. Naša hlava v tej vrchnej časti, toto je naša hlava, okay? Tie bodky sú myšlienky. V tej vrchnej časti tá naša hlava je relatívne čistá, jasná. Produktom čistej, jasnej mysli sú vlastne pocity sebavedomia, istoty, spokojnosti, kreativity, trpezlivosti, lásky a tak ďalej. Okay? Každý jeden z nás, však tá nálada sa mení v čase, tým pádom, keď mám v tej spodnej časti, toto je naša hlava, tá vyzerá nejak takto. Okay? Čiže tých myšlenok je tam pomerne viacej. Tým pádom zažívam takéto pocity. Čiže pocity. Stratil som sebavedomie napríklad, nie som istý, som v strese, mám pocity naliehavosti a napríklad pýtam sa otázku, som schopný podať dobrý výkon a tak ďalej, tak ďalej. Každý z vás ste povedali, že máte určitú niekedy fázu, že pociťujete stres. Že? Čiže to je presne vtedy. Každý jeden z nás, kto má príliš veľa osobného myslenia v hlave, to znamená, keď príliš rozmýšľame nad tým, čo bude alebo čo bolo v negatívnom, tak skrátka mám pocity stresu, naliehavosti. V minulosti by som s vami robil tak, že keď príde napríklad ku mne klient, väčšinou profesionálny športovec, veľa robím s hokejistami, príde v tejto fáze. Okay? Čiže má nejaké pocity, dáme to frustrácie, nie je spokojný, často býva v strese, tréner mu prestal dôverovať, vedenie nenom vyvíja tlak a tak ďalej, tak ďalej. Tak ten
hokejista príde vlastne s negatívnym pocitom ku mne do ofisu, do kancelárie a chce, aby som mu pomohol. Okay? Čiže v minulosti by som mu dával rôzne stratégie na to, alebo techniky, aby som ho dostával z tohto momentu do tohto. To znamená, dajme tomu, keď je to stres, tak by som mu dal relaxačnú techniku nejakú, hej? Nejaké dýchové cvičenie napríklad. Prípadne by som sa o tom strese s ním rozprával, o tej situácii, ktorá ho dostáva pod tlak a tak ďalej a tak ďalej. Čo som ale nevinne robil, a zhruba 95% športových psychológov to robí, je to, že dáva tomu klientovi určité externé stratégie, aby ho dostával z tohto momentu do tohto. To znamená, aby ho dostával zo zlého pocitu do dobrého. Dáva to zmysel zatiaľ? Je to jednoducho povedané? Áno? Dá sa to pochopiť? Dobre. Čiže, dajme tomu, klient príde do kancelárie a povie, že vieš čo, mne sa nedarí, som strelec, 5 zápasov som neskoroval, čo mám robiť? Okay. Tréner mi nedôveruje, vedenie na mňa vyvíja tlak, už aj spoluhráči sa ma pýtajú, kedy skorujem a tak ďalej, tak ďalej. Čo myslíte, ako sa mu hrá, keď je do zápasu s tým, že musí streliť gól? Hrá sa mu voľne? Je uvoľnený? Je uvoľnený či není? Keď idem do zápasu, že konečne dneska musím streliť ten gól a rozmýšľať celý pred zápasom, ako streliť ten gól, musí ho streliť a tak ďalej. Keď niečo musíte v tréningu alebo v zápase, tak vám to ide s ľahkosťou? Nie. Čiže moja prvá rada taká, ktorú si môžete zapamätať, je to,